Už som videla dosť. Vezmite ma do najvyhľadávanejšej lokality v Nitre a ukážte mi niečo iné. Niečo, čo ma chytí za srdce. Nakoniec sme zavítali do Nitry, do časti Veľkej Janikovce. Nehnuteľnosť má naozaj výhodnú polohu. Nachádza sa len 100 metrov od zastávky mestskej hromadnej dopravy. O ďalších 200 metrov máte poštu, obchod alebo škôlku. Nájdeme tu aj školu, a to len 1 kilometr vzdialenú. Nachádzame sa na pozemku o výmere skoro 13 árov. O pozemok sa s láskou starala aj pani domáca, ktorá, ako môžeme vidieť, mala záľubu v rúžiach. Náradie si môžete uskladniť v tomto záhradnom domčeku. Táto terasa je ako stvorená na priateľské posedenia. Alebo aj romantické večery. Na pozemku máme dom o výmere skoro 200 metrov štvorcových z poctivej pálenej tehly s prístavbou. Poďme sa pozrieť dovnútra. Za dverím prejdeme do obývačky, ktorá je naozaj štedrá a má výmeru viac ako 31 metrov štvorcových. Na prízemí sa nachádza kuchyňa, komora, izba o výmere vyše 20 metrov štvorcových, kúpeľňa s toaletou, hospodárska miestnosť, kotolňa. Na poschodí nájdeme výmerov skoro rovnaké izby. Je to 23 metrov štvorcových. Medzi izbami sa nachádza komora o výmere 2,7 metra štvorcového. Ak by ste potrebovali ďalší odkladací priestor, máme ešte v talóne povalu o výmere 46 metrov štvorcových. Keďže tento dom má naozaj kráľovskú spálňu, nenapadlo ma nič iné, ako skúsiť, či náhodou nemám modrú krv. Ale na obhliadke určite spať nebudem. Ak vás táto ponuka zaujala, kontaktujte ma telefonickým, mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí. Ja idem zisťovať tú krv.